Slovenskí parašportovci patria vo svojich disciplínach medzi najlepších na svete, či už ide o letné alebo zimné športy. V týchto dňoch si doslova užíva sezónu Svetového pohára alpská lyžiarka Henrieta Farkašová, s ktorou sme teraz v spojení. Henrieta, dobrý deň. Dobrý deň. Akurát sme ťa zastihli na cestách, takže kam máš namierené? Už teraz domov na Vianoce ku svojej rodine a akurát som sa vraciam vlastne zo Svetového pohára z Rakúska, zo San Moricu. Takže takto. A na to chcem práve nadviazať, pretože v tom San Morici sa ti naozaj veľmi dobre darilo. Získala si tam niekoľko víťazstiev, vyhrala si obrovský slalom s veľkým časovým náskokom pred súperkami. Takže aká je momentálne tá sezóna, ktorú prežívaš? No zatiaľ myslím si, že som veľmi dobre rozbehla sezónu. Veľmi som spokojná. Naozaj vlastne v tom San Morici podmienky prijali úplne bolo rozprávkovo. Naozaj výborná podložka, skvelé počasie, takže veľmi dobre som sa tam cítila. A obrovský slalom som si naozaj užila. Dobre som zajazdila, však vlastne aj tie časy o tom svedčia. A potom vlastne v tom slalome bolo už trošku horšie. Sice slalom nie je úplne moja disciplína, ale už sa dostavila taká únava. A včera som vlastne v druhom kole aj vypadla. Takže už ten môj výkon bol poznačený trochu aj tou únavou, lebo mali sme vlastne 5 pretekových dní po sebe, bez pauzy a už to bolo cítiť. Takže tak, ale veľmi som spokojná, veľmi som teda rada, že som mala takýto dobrý vstup do sezóny a verím, že teda aj v tom slalome ešte sa mi podarí zajazdiť aj lepšie, aj hlavne teda na pocit lepšej jazdy. Takže... Pred Vianocami teda doslova nabitý ten kalendár Svetového pohára, teraz už teda mieríš na Vianoce, dostaneme sa k tomu o chvíľočku. Ktoré disciplíny teda budú také silné v tejto sezóne, aj teda s vyhliadkou tých paralympijských hier, na ktoré sa určite už teraz v podstate pripravuješ? Ja mám rada tie rýchle disciplíny, Super G a zjazd, takže veľmi sa teším aj na tieto disciplíny v najbližšom období a samozrejme obrovský slalom. Slalom je taká moja taká disciplína, ktorá ma vie najviac vytrápiť a potrebujem sa naozaj dobre cítiť fyzicky, psychicky, aby som vedela podať dobrú jazdu slalomovú. Teraz vlastne 2 dní to úplne tak nebolo, takže vlastne tie jazdy k tomu nasvedčovali, ale myslím, že v každej disciplíne som schopná urobiť dobrý výsledok a takže uvidíme, no, ako sa bude sezóna vyvíjať, hlavne aby zdravotne to bolo v poriadku, aby som proste zdravotne bola v poriadku, lebo preto som mala problémy s kolenami za posledné roky a mám za sebou niekoľko operácií kolien, takže ak mi kolena vydržia a zdravie bude slúžiť, tak myslím si, že sa schopná zajazdiť v každej jednej disciplíne dobrý výsledok. Podľa toho, čo hovoríš, tak naozaj si dosť fyzicky vyťažená a preto sa ešte možno na chvíľočku vrátim teda k tomu zdravotnému stavu a tým kolenám, ktoré vlastne asi by si mala šetriť, aby si možno vydržala ešte niekoľko sezón, aby si sa náhodou neprepínala. Tak samozrejme, že čím som starší, tak tým viacej sa snažím dbať vlastne aj na to zdravie, aj v podstate na to, aby tie kolená mi aby aj slúžili a aby mi čo najviac vydržali, keď samozrejme, že to lyžovanie je taký rizikový šport, že tam si človek nevie dávať úplne pozor, alebo teda stačí niekedy mala nejaké nešťastie alebo mala nejaká taká blbá náhoda a môže človek prísť k zraneniu, takže to nedokážeme to úplne ovplyvniť, ale samozrejme, že oveľa viacej sa snažím dbať aj na regeneráciu, aj na všetky tie procesy okolo toho trénovania, lebo naozaj, čím som starší, tým viacej to cítim a tým je to ťažšie stále vlastne tá celá príprava a to fungovanie, to cestovanie a tak, je to také namáhavejšie, alebo to tak vnímam možno inak aj to telo cíti, predsa len tú únavu viacej a potrebuje viac času na regeneráciu, takže oveľa viacej sa sústredím na veci, na ktoré predtým som až tak ohľad nebrala, lebo som to nebrala úplne až také podstatné, tak teraz sa to tak otočilo a naozaj sa snažím dbať aj na tú stravu, aj na spánok, aj na regeneráciu a tak, takže snažím sa to tak robiť aj samozrejme s týmom okolo, aby som bola v čo najväčšej pohode, aby som v podstate
bola psychicky, fyzicky zdravotne v dobrom stave, aby som mohla podávať tie výkony. S navádzačom Andrejom Červeňom jazdíš už niekoľko sezón, predtým si nás veľmi úspešne reprezentovala aj s Natáliou Šubrtovou. Aký je teda ten zásadný rozdiel, lebo zdá sa, že tá tvoja dominancia v niektorých pretekoch a v niektorých disciplínach je naozaj obrovská, v podstate stále. Jazdím s Michalom Červeňom druhú sezónu, ale v podstate poznáme sa dlho, predtým robil servismena a fungoval v týme dlhé roky ako navádzač iných športovcov, takže čo sa týka nejak kvalit navádzača, čo sa nejakého technického vybavenia týka, tak myslím si, že sú obidvaja na veľmi vysokej úrovni, samozrejme obidvaja predtým pretekali sami, boli pretekári, takže tú lyžiarsku techniku majú zvládnutú skvele a hlavne si dobre rozumiem po tej ľudskej stránke. S Michalom Červeňom sme si tak ako ľudia sadli, takže veľmi dobre sa pri ňom teda cítim uvoľnenie a nie som pod nejakým stresom, tlakom, nevyvíja na mňa nejaké veľké nejaké tlaky. Skôr sa tu snažíme si hlavne užiť a mať dobrý pocit vlastne z celého toho z toho lyžovania, z tej prípravy a všetkého okolo, čo tu vlastne obnáša, takže... S Michalom už aj myslíte pomaličky na tie paralympijské hry v Pekingu. Si teda v nominácii, mala by si tam štartovať, ak sa teda nič mimoriadne nestane, aj z pohľadu možno nejakých pandemických opatrení. Pevne veríme, že nič také nám nehrozí. Takže ako by mohla vyzerať tá paralympiáda z tvojho pohľadu, aj z toho výsledkového? Tak ja verím, že bude úspešná. Verím, že aj vlastne tá pandemická situácia, že to nejako neskomplikuje a že všetko prebehne tak, ako má. Určite tie obmedzenia budú a nebude to ten pohyb taký voľný a všetky tie aktivity okolo také, ako sme zvyknutí na to. Ale pripravujeme sa na to a vlastne aj súčasné podujatia sú ovplyvnené všetkým vlastne týmto aj testovaním, aj tými všetkými opatreniami, ktoré musíme dodržiavať, takže pripravujeme sa aj na to, že to bude v podstate tak trošku také striktnejšie a v podstate nebudeme sa vôbec nejako ako keby socializovať viacej, ale skôr sa zdržiavať iba vlastne v rámci svojho týmu a v tej bubline a podobne. Ale tak na výkon sa nastavujeme a snažíme sa teraz vyťažiť maximum ešte z tých zostávajúcich pretekov, ktoré sú pred nami, aj z tej prípravy ešte, ktorá nás čaká. Takže aby sme v podstate boli čo najviac nastavení podať tie najlepšie výkony na tej paralympiáde. Uvidíme, ako vlastne tá trať sadne, lebo teraz sa prvýkrát stalo, že sme nemali možnosť otestovať si tie trate v mieste konania hier, takže máme iba nejaké videá, ktoré sme vlastne videli akože takto z diaľky a tak a uvidíme no, priamo tam, keď budeme, že aká bude podložka, aký bude profil trate a aj tie podmienky vonkajšie a podobne, tak verím, že to ale klapne a že si to užijeme aj napriek všetkým týmto okolnostiam a že budeme podávať dobré výkony. Teraz je možno ale na chvíľu od lyžovania oddychneš, teda predpokladám, ideš na Vianoce, na vianočné sviatky domov, takže ako budú vyzerať tie tvoje najbližšie dni, teda v spojení teda s tými sviatkami, ktoré sa nám blížia? Tak najbližšie dni teším sa veľmi domov za rodinou, lebo málo času s nimi trávim počas roka, som stále na cestách a určite tak mám súrodencov troch rodičov, tak navštívim každého, s každým bude chcieť určite chvíľku času tráviť. Takže v takto rodine a hlavne oddychov, lebo som teraz dosť unavená, ale medzi sviatkami sa zase chystáme ešte na nejaký tréning. Takže naozaj to bude iba pár dní, ktoré sa budem fakt snažiť slúžiť prítomnosť svojich najbližších. Aj tá regenerácia je veľmi dôležitá, ale ešte sa nedá mi opýtať, ako teda vyzerajú u vás vianočné sviatky. A konkrétne možno ten 24. december. Tak pohodovo, počúvame koledy, pripravujeme večeru, potom sa spolu navečeriame, pozrieme nejaké rozprávky, porozprávame sa. Darčeky už nakúpené? Asi tak ako u väčšiny. Tak... Darčeky stíhaš? Aj darčeky samozrejme, tie stíhame rozbaliť sa snáď po večeri. A tak, no, hlavne by tam bola pohoda.
Kedy po Vianociach potom naskočíš do toho súťažného kolotoča? Začneš nejakými tréningami alebo rovno sa vydaš na preteky Svetového pohára alebo teda na iné podujatia? No, tréningami medzi sviatkami a potom hneď 4. januára odchádzame vlastne do Norska. Budeme tam mať majstrovstvá sveta, ktoré vlastne sa prekladali z minulého roku. Takže ešte vlastne pred samotnými pretekmi budeme tam mať pár dní na rozlyžovanie a na nejaký tréning, takže v podstate 4. odlietame do Norska a budeme tam 3 týždne. Takže najbližší program v podstate máme takýto. Henrieta, ešte posledná otázočka. V ktorých disciplínach si teda budeš najviac veriť na Paralympiáde v Pekingu, do ktorých vkladaš také najväčšie medailové ambície? Tak verím si v každej disciplíne. Verím si v každej disciplíne, tak uvidíme, no a ako bude šťastie prijať, ako budú podmienky prijať, ako sa budem cítiť, tak ale najviac sa teším na tie rýchle disciplíny, tie mám rada, takže. Henrieta, ďakujem veľmi pekne, že si si našla čas aj na ceste teda domov, šťastnú cestu, aby si najmä teda dobre došla a potom, aby sa ti darilo aj teda v tréningoch, aj teda v tých pretekoch, ktoré teda budú predchádzať Paralympiáde v Pekingu a hlavne veľa zdravia do nového roka ti želáme všetci. Maj sa pekne a šťastnú cestu ďakujem, ešte. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujeme. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bola paraalpská lyžiarka Henrieta Farkašová.